Vítajte všetci v JFK Senica Gaming Pro House. Poviem vám krutú pravdu o tom, jak to na dnešnom YouTube chodí s odberateľmi, s hliadnutiami a všetkým, čo k tomu patrí. Vítajte v Gaming Pro House JFK. Za posledné 3 mesiace tu pribudlo viac ako 16 000 odberateľov. Vy ste všetci úžasní ľudia. Toto video robím pre kolegov, streamerov, ktorí do toho dávajú celé svoje srdce, ale tie čísla im už mesiace stoja na mieste. Nehýbe sa to, nejde to hore, nechce to podskočiť. Poviem vám krutú pravdu, ktorú vám iní asi ťažko povedia. Radšej im z čísiel, ktoré im vyrazia nahor, vyrastie ich ego a vidia sa, ako sa vozia v červenom Ferrari, akí sú slávni. Ja vám poviem, ako to je v roku 2026 s novým algoritmom YouTube. Našiel som skratku, odomkol som systém a chcem vám ukázať, ako sa to robí v roku 2026. Podľa mňa kvalita obrazu je základ. Ak takýto obsah máte, nečakajte, kým vám bude zapadať prachom. Ja také nerobím, a keď je dobrý šortík a má celkom dobré ukazovatele, ktoré vám tu na monitore ukážem, aby ste videli, čo hľadať a jak to máme nájsť a čo máte s tým ďalej robiť. V tomto videu vám poviem, čo máte hľadať a v ďalšom videu, čo bude nadväzné na toto a bude možno mať 3-4 série, vám poviem ďalej, čo s tým vašim videom alebo shortom robiť. Nenechajte ho zapadnúť prachom, lebo vyskočí väčšinou na 500 videní, 300, 600, 800, niekedy 2000, potom zamrzne a už sa viacej ako keby nezobrazovalo. Ale algoritmus vie o tom videu, všetci vedia o tom videu, len sa neukazuje. Vieme si pomôcť v dnešnej dobe veľmi ľahko. Reklama je megafónom. Každá firma, nech je to aj Apple alebo Sony, Samsung, každá jedna používa reklamu. Inak by sme nevedeli, že oni majú nový tovar a asi ťažko by niečo predali. Čiže aj my sami, keď sa chceme zviditeľniť, musíme tam dať tú reklamu. Tuto vidíme, ak mi odberatelia pribúdali pekne, poctivo sa snažili rásť, hore aj rástli. Sú to odberatelia? Nie, veď to nemôže byť toľko, 26 000 nemáme ešte dneska, ale budeme mať. To sú zhliadnutia. No zhliadnutia za 90 dní, to je celkom slušné. Tu ich máme za 28 dní. 400-500 000 skoro, 450 000 za necelý mesiac. Čiže 500 000 za mesiac. Tu máme ďalšiu tabuľku zhliadnutí. To je celkom pekné. Dostávame sa k odberateľom. 16 000, áno, keď to zaokrúhlim trošku. Máme 16 000 za rok. Čiže za 90 dní. Krásnych, takmer tiež 16 000, 18 900, čiže predtým vravím, nás tu bolo pár, nás tu bolo 156 a potom už aj 170, ok, nehovorím, rástli sme trošku vďaka shortom, ale nešlo to organicky ďalej hore. No tu vidíme za krásnych 28 dní tých 9000, tu vidíme za 7 dní 2682 úžasných odberateľov na mojom kanáli JFK Senica. Vy ste všetci úžasní. Tu je publikum, že kto a ako ma pozerá, koľko očí na mňa kedy pozrelo. Tak tu máme za posledných 28 dní ma videlo 52 000 očí. Čiže to je úplne nádhera. Párov očí, áno, let's go. Tu máme vek, jak sa to moje publikum pohybuje. Čiže milé deti, vás je tu 11%, áno, to je zo 16 000 aj dosť, 1700, 800 vás možno je. Ja toto hovorím pre dospelých, aj tieto videjka budú pre dospelých, lebo nakoniec budeme potrebovať nejaké drobné na tú reklamu. Ale nebude to veľa. Ja dokážem za cenu jedného obeda si spraviť veľké čísla. Let's go. Vrátime to naspäť o jeden obrázok. Tu sa ešte pozrieme, že pohlavie, ako máme muži a ženy. Na herný kanál je toto úžasný pomer. Milé ženy, ja si vás veľmi vážim, dámy a páni. Toto je úžasné mať na hernom kanáli, ktorým sme. Toľko žien, to býva málo kedy. Dobre, tu máme, že sme o 9:35 mali
pár odberateľov. Toto nám pekne rastie na 900 000 zhliadnutí. Čiže pri počte 560 000 za 7 dní, dneska ešte len ráno, to bude viacej. My to máme do týždňa 1 000 000 zhliadnutí. 23 200 lajkov, 1000 komentárov. Na každý jeden som odpísal. Nie, 3 komentáre tam mám, čo som neodpísal. Po tomto videu to napravím. Ja veľmi rád s vami komunikujem. Ideme ďalej, až to máme ešte nejaký obrázok. No dobre, tu sa dostávame k nejakej tej reklame, ale ešte vám ju neukážem. Ešte sa vrátime v obrázkoch úplne troška naspäť. Spravíme to takto, ja si to tu prelistujem a zatiaľ ukážem tam nejakú raketku. Tak to tu u mňa vyzerá, tam je subwoofer. Ten je dosť brutálny. Dobre, ešte sa vám pochválim, no také chválenie, to nie je chválenie, ale však trošku aj je. Tu vidíme pre Social Blade tabulku. JFK Senica 88 z 15 700. Čiže samozrejme my sme 87. alebo 6. na Slovensku. Herný kanál v celosvetovej tabulke. Vďaka takýmto číslam, čo nám tu každý deň pribúdajú. 18 000 zhliadnutí, 10, 18, 28, 20 000, 22, 24 000 zhliadnutí, 37 000 zhliadnutí už vo štvrtok. Odberateľov 400, 300, 300, 400, 300. Každý deň, to je zaokrúhlenie. Dobre, dostaňme sa k pointe. JFK. To je on. To je borec. Ja si tu dám všelijaké fotky. No. A nedostali sme sa tam, kam sme chceli. Takže ja skúsim listovať opačným smerom. A ak to tu nebude, tak to bude zlé. Dobre, máme to tu. Pardon, dámy a páni, no dobre, toto máme zase odberateľov viacej, ale však to nie je podstatné, vy teraz viete už, koľko ich asi máme. Podstatné je toto, keď si pozriete svoje video v YouTube štúdiu, teraz to začína, to dôležité, čo vám chcem v tomto prvom videu povedať. Keď sa pozriete na svoje videá, otvoríte si ich tam, dáte si vlastne, že chcete vidieť svoj obsah a ako sa mu darí, tam si kliknete, rozoberete si to video. Takto nejak vám vyskočí, toto je pre Android, YouTube Studio. Ale porovnával som to so štúdiom pre počítače a je to vlastne presne to isté. Tie hodnoty tam pasujú, lebo iba málo ktoré pasujú v týchto dvoch štúdiách. V každom prípade toto pasuje. No a pozrieme sa na to, čo je nám najdôležitejšie, je, že toto mi tu zavadza. Priemerné percento zhliadnutí 128%. To znamená, že ľudia to pozerali viac ako jedenkrát. Oni to pozerali 1,3 krát. A to video má 34 sekúnd. Čiže keď vidím, že mám takéto dobré video, pritom pre mňa je to iba 5. z 10 posledných videí, čiže taký stredný priemer. Už je to dobré video, ktoré by potrebovalo trošku natlačiť viacej divákov, aby to videlo. Lebo vidíme, že zhliadnutí má 865 a všetci ho chceli veľmi pozerať, takže by sa mu podarilo, keby niekde išlo medzi ľudí, že by sa mu darilo. Tu mám ďalšie, toto pozerali videjko 30 sekundové, je to short, pozerali ho 178%, čiže skoro 2 krát, áno. Takmer 2 krát to pozerali. Tuto máme ďalšie videjko, nejaké moje, pozerali ho vyše 2 krát, 216% priemerné percento zhliadnutí. Čiže neodchádzali, oni to pozerali dokola a dokola. Zoberte si, že zo 650 ľudí, keď niektorí vážne vyskočili po sekunde, po dvoch, koľko krát to niektorým hralo. Je tam dobrá hudba, ale je tam hlavne dobrý obraz, ktorý ich pritiahne a trošku ich zastaví pri tom scrollovaní. Tu máme ďalšie video, Lama. Lamu vám ukážem ešte viacej rozobrať, tu má 126%. Aby sme to nejak nezdržovali, tu má 170% nejaké videjko, Pure Clear Legend. Áno, ono je vlastne 5. z 10 tiež, lebo na tej pozícii môže byť viacej videí. Tu mám 165%, tu máme 365% pri takmer 1000 zhliadnutiach, to pozerali 4 krát za sebou. Áno, chápeme sa, toto video som nedal do reklamy, ale keď to dám, tak to bude mať obrovský úspech, lebo algoritmus si povie, no keď to pozerajú takto stále za sebou, ukážem to viacej ľuďom. A tým ľuďom sa asi na to páči niečo, preto to pozerajú, čiže ľahko dajú ten odber.
Na to ale iba 13 sekúnd, čo je potom pochopiteľné, aj to 4%, teda 400%, ale oni aj pri tých dlhších videách ostávajú dlhšie. No toto má 36 sekúnd, ale máme tam aj minútové, ktoré pozerajú takmer dvakrát za sebou. No, toto už je video, ktoré si rastie úplne bez reklamy. Ja nie, toto není, toto má 377 000, pardon, tak toto je to najlepšie s reklamou. Pozerajú 42%, čiže polovičku z toho ľudia vždycky videli, každý jeden, jak keby videl polovičku z tohoto 51 sekundového šortiku, kde ukazujem tento pre mňa nádherný setup. Ja to mám veľmi rád, preto som si to vybudoval, no. Som si ho spravil sám pre seba, nie pre vás, ale rád vám ho ukážem. Dobre, 135 000 zliadnutí, toto je, áno, to je reklama. Toto není reklama, toto mi vybuchlo samé od seba. 12 000 zliadnutí, pozerali na 62%, klimatizácia, bolo leto v tej dobe a odtedy to ide. Pomaličky to naberá každým dňom nejaké to malé zliadnutie. Toto tiež si vystrelilo samé, si tam žije. Má to, ja neviem, možno 3 zliadnutia za 2 dní, ale to sú také vecičky, čo tam jednoducho ožijú. Dobre, v tomto videjku, no čo vám poviem, tu sú teda ešte tie nejaké doby zase len podobne, ako vám hovorím, za 48 hodín si to pozrelo 8 ľudí. No ale to video si žije samé, no. Keď dojdeme k takýmto videám, tak už tu vidíme, že áno, ten šortik, čo je zaplatený reklamou, už má 22 000 zliadnutí za 48 hodín. Potom ľahko naberá 100 000 za krátku dobu. Dobre, na budúce vám poviem, keď nájdete si takéto tie svoje vlastné shorty, ktoré majú veľa percent zliadnutia, že to pozerajú ľudia znova a znova, tak pozerajte určite moje ďalšie video, druhé o tomto raste alebo o tomto algoritmickom boome, ktorý sa tu dá spraviť. Pozerajte to úplne v kľude a tam vám poviem, že jak na to, čo ďalej s tým videom spraviť, jakú reklamu dať, prečo, komu ju ukázať, za koľko peňazí. Ja vám iba v tomto poviem, že za cenu bežného obeda mám niekedy aj 2000 odberateľov. Takže nejdu do toho veľké peniaze. Ide do toho pár drobných. Uvidím, dokedy to budem stíhať aj v tých drobných, síce sám tam si propagovať, ale uvidíme. Možno keď si prečítate popis k tomuto videu, budete tiež troška múdrejší z toho, čo plánujem, ale určite vám chcem všetko povedať na rovinu a pravdu, jak to na dnešnom YouTube je, jak to s algoritmom ide. Ja nepotrebujem, aby ste mi platili za to, že keď vám to poviem, jak niektorí to majú, že zaplať $50 a my ti povieme, jak na to. No ja som na to prišiel sám a tak vám to sám aj poviem. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tejto prvej časti. Dúfam, že sa vidíme pri druhej a keď mi dáte ten odber, ste úžasní ľudia. Ďakujem vám veľmi pekne, pozerajte aj moje dlhé videá, mám tam krásne 8K, 4K, je to Fortnite, ale sú tam aj iné hry. Sú tam aj zo zákulisia streamu, aj streamy. Aj tento víkend budeme streamovať už dneska večer Fortnite, ale takže tak, hoci kedy, hlavne cez víkendy. Dobre, čaute sa, majte sa zatiaľ a pustím vám ešte jednu takú skladbu, no ja to púšťam jednoducho. Tuto z mobilku. Vytvorilo to AI. A niekedy to vytvorí dosť zle, lebo tam spieva aj škaredé veci. Hovorí sa, že prvé bolo svetlo, ale nečuli ste pravdu. Prvý bol čas, bez neho sa nepohne a nepohne ani atom v chladnom prúde. Čas je naša mena, jediné, čo tvorí túto realitu. Každá sekunda v štúdiu je investícia do môjho habitu. Nepotrebujem šprint, ide maratón s chladnou hlavou. Senice rátam čísla, keby sa traste s bandou lúzrov. 700 ľudí denne, to je dedina v mojom vrecku. Kým iní čakajú roky. Ja mám striebro v krátkom mešci. Svetlo je len sluha, čas je král na tróne. Ohýbame realitu v mojom blohu, nie v kine. 8K, vizuál, PS pro žiaden kompromis. Senici ideme bomby, ty len ticho závidíš. Diamant v srdci, raketa na štarte. Píšem históriu, kým ty žiješ v omyle. Píšem históriu, kým ty žiješ v omyle.
Píšem históriu, kým ty žiješ v omyle. Pamätám si Dangerous Dave na triče 8-6, čistá nostalgia. Dnes tu krotíme meč trika na QK, na kole, to je iná alchymia. Peniaze sú kyslík, púšťam drahé dole do váhu. USA a Nexi kúpia reklo drahú smotanu. Ja letím do Mexika, Indii, Vietnamu. Tam je pravá sila Vietnamu, tam je pravá sila. Tam, kde vizuál hovorí za mňa, tam, kde morí za mňa, tam, kde rastie moja vila. 50 eur na mesiac, to je palivo do rakety. Kým sa spamätáš, som na stovke, predbieham komety. OK, ďakujem vám veľmi pekne, vidíme sa pri druhom videu. Vy ste všetci úžasní ľudia. Čaute.